Cez víkend sa na Šalianskom amfiteátri uskutočnila krokovačka v duchu zdravia a pohybu. Zakráčať si so svojím lekárom sa vybrali obyvatelia Šale a namierili si to do lesoparku. Krokovačka sa prvýkrát konala aj v ďalších mestách okrem Bratislavy, teda aj v Šali. V rámci podujatia nešlo len o stanovenú trať, ale aj sprievodný program. Účasť prislúbilo viac ako 20 lekárov, čo je vlastne najviac spomedzi všetkých tých 8 miest. Podujala sa to zorganizovať pani doktorka Katarína Kováčová za pomoci rôznych sponzorov, ako sú Materské centrum Mami Mama, Nordic Walking a ďalších sponzorov, ktorým veľmi pekne ďakujeme. Divákom spríjemnila čas kultúrnym programom aj Anka Slížová, víťazka súťaže Československo má talent. A som rada, že aspoň takto môžem podporiť mladých ľudí k zdravému životnému štýlu. Budem spievať áriu Lauretti od Giacoma Pucciniho, o mne babino Caro. A zaspievam víťaznú pieseň od Morriconeho. Československo má talent. Podujatie Slovenskej spoločnosti všeobecného praktického lekárstva pri príležitosti Dňa rodinných lekárov oslovilo aj špecializovaných doktorov. Milujem pohyb, milujem Nordic Walking, prírodu a chceme ukázať starým ľuďom, že je to ďalko cesta. Zdraví. Lekári na celom Slovensku totiž to v dnešný deň, 19. mája, vyrážajú zo svojich ambulancí, vymieňujú svoje lekárske uniformy a plášte. Túto akciu vnímam ako poslanie všeobecne. Myslím si, že čím viac lekárov sa k nám pridá a čím viac je dobrých ľudí sa na takýchto akciách, tým bude naša populácia budúcnosti. Chôdza je najlacnejším, najjednoduchším a najprístupnejším spôsobom prevencie pred rôznymi ochoreniami. Pri správnej technike chôdze človek používa vyše 90% svojho svalstva. V podstate, aby sme my posilnili naše srdce, celý plúc, aby sme mali chodiť 30 minút denne. A si je to riziko infarktu, poprípade, Michaela Matušková, Televízia Krea.